Pozdravujem z rúžového príbehu. Každá rúža má svoj príbeh, či už šľachtiteľský alebo súkromný. Naša záhrada je plná aj súkromných príbehov a toto je jeden z nich. Brokolica. Samozrejme, že sa táto rúža nevolá brokolica, voláme ju tak len my doma, pretože nevieme jej meno. Keď prišla zásielka, ceduľka tam bola pri iných rúžiach, pri tejto nebola. Myslíme si, že je to rúža Setigera, aj keď ja trošku oponujem manželovi, pretože Setigera, divá rúža, áno, nakvitá celý rok, ako aj naša brokolica, ale má samčiu a samičiu rastlinu a až vtedy na samičej vzniknú šípky. Na našej brokolici máme šípky v zime, používame ich do vianočných dekorácií, čiže Setigera to nie je. Všimnite si ten nádherný rúžový piestik. Práve kvôli nemu si myslím, že túto rúžu niekto vyšľachtil a vedel veľmi dobre, čo robí, pretože je takmer dokonalá. Je odolná voči chorobám, dlho kvitne, krásne zarodí, dá sa tvarovať do kríka alebo popínavej rúže, jednoducho dokonalá odroda. Ak by ste vedeli názov, dajte mi ho do komentu. Na budúce si porozprávame iný príbeh, a to príbeh Mariky a jej podobným odrodám Silvestra Dieriho. Takže na budúce rúže Silvestra Dieriho. Čaute.